Radšej vypni to už. Lietadielko hodinku mešká, ale nám to čo? Nám to nevadí. Každý už pozná toto, čiže toto vypni a šetri to na pyramídy, prosím ťa. Nepal, on si to tam, kde je nálepka. No v Egypte. Nálepka není po poráde. Dobre, sme tu. Umíka, zakývkaj nám. Áno, z baldachínico. Fuj, nezaprásť. Rituál bude náš. Náš rituál. Nezaprásť. Dobre, to je presne tá, čo bola na YouTube. Čekajte, lebo sú 2 hodiny. To je presne tá na YouTube.